som doktorantka na katedre základov vyučovania informatiky. A v rámci môjho výskumu sa venujem vyučovaniu programovania v jazyku Python. A takisto som vytvorila metodický materiál pre vyučovanie základov programovania v jazyku Python pomocou korytnačej grafiky. V tomto príspevku by som vám chcela predstaviť tieto materiály a tak aj popísať jeden možný spôsob, ako sa dá vyučovať základy programovania v jazyku Python. Našou motiváciou pri výskume bolo, že sme zachytili nový trend, a teda aj prechod, že učitelia postupne prechádzajú na vyučovanie programovania v tomto jazyku. A zatiaľ sme nezaznamenali, čiže neexistujú oficiálne učebnice pre vyučovanie programovania v tomto jazyku na Slovensku. Pred samotným návrhom týchto materiálov sme museli podstúpiť niekoľko krokov pre získanie vlastných skúseností. Sami sme sa museli zoznámiť s jazykom Python a získali sme istú pedagogickú prax pre vyučovanie v tomto jazyku. 2 roky sme viedli cvičenia pre predmet programovanie v jazyku Python na univerzite. A preštudovali sme mnoho učebníc programovania, z ktorých sme sa inšpirovali pri tvorbe týchto materiálov. Pri vývoji nás motivovala myšlienka Plutarcha. Naším cieľom bolo, aby sme nezaťažili žiakov nadmerným množstvom nových príkazov jazyka Python, ale aby sme ich zoznámili so základnými pojmami a konceptami a pritom, aby sme motivovali ich k ďalšiemu programovaniu. Preto sme zvolili motiváciu korytnačej grafiky, ktorá podporuje učenie sa objavovaním a skúmaním. Pričom sme vychádzali z toho, že žiaci, ktorí prichádzajú na stredné školy, prichádzajú zo základných škôl so skúsenosťami s detskými programovacími jazykmi. Preto sme aj použili podobné úlohy a motivácie, ako je zažili na základných škôl, ale už v jazyku Python, aby sme nadviazali na ich doterajšie skúsenosti a už aby sa už stretli s vyšším programovacím jazykom a ťažšími algoritmami. Pre metodický materiál sme rozdelili do 7 častí, do 6 tém. Túto postupnosť tém sme si zvolili. Najprv sme zvolili úvod do jazyka a úvod do korytnačej grafiky. Následne sme sa venovali premenným, forcyklom, funkciám, polohám korytnačky a generovaním náhodných čísiel, vetvením. A následne na konci sme zaviedli projekt, kde si žiaci zopakovali učivo. A štruktúra metodického materiálu pozostáva z tých 6 tém a projektu. Metodický materiál je rozdelený na materiál pre učiteľa a pre pracovných listov sú pracovné listy pre žiakov. Pre každú tému v materiáli pre učiteľa sme definovali ciele týchto vyučovacích hodín a nové pojmy a poznatky, s ktorými sa stretnú žiaci v rámci tejto témy. Takisto sme zahrnuli do materiálov naše odporúčania k priebehu vyučovania. Každú tému sme rozdelili na vyučovacie hodiny a popísali sme postup a priebeh týchto vyučovacích hodín. Pre učiteľa sme zahrnuli aj úlohy z pracovného listu pre žiaka aj s ich riešením. Pri návrhu priebehu vyučovacích hodín sme sa zdržali tejto schémy.
pričom priebeh vyučovacích hodín bol nasledovný. Na začiatku učiteľ rýchlo zopakoval učivo z predchádzajúcej hodiny. Nasledoval motivačný príklad a teda zavedenie nového pojmu alebo konštrukcie. Nasledovali úlohy pre zber dát pre žiakov, následne zovšeobecnenie a tak ďalej úlohy na trénovanie poznatku. A teraz by som vám chcela priblížiť jednotlivé témy. Takto sme ich my učili a takto sú zahrnuté v metodickom materiáli. Na začiatku sme sa venovali úvode do Pythonu ako rytmičnej grafiky, pričom sme žiakov zoznámili s jazykom a prostredím IDLE. Na začiatku sme pracovali v príkazovom režime, kde sa žiaci zoznámili s importovaním knižnice Turtle a základnými príkazmi pre pohyb korytnačky. Výhodou príkazového režimu bolo to, že žiaci dostali okamžitú grafickú spätnú väzbu pre vykonané príkazy. Následne sme žiakov zoznámili s programovacím režimom a ukladaním programu. Žiaci riešili úlohy, ako sú uvedené na slajde. Ďalšou témou bola premenná. Tejto téme sme venovali jednu vyučovaciu hodinu, avšak aj na ostatných vyučovacích hodinách pri ostatných témach sme sa žiaci stretli s používaním premennej v ďalších príkladoch. Pri téme premenné sme sa venovali najprv uvedeniu pojmu premenná a priradením pomocou motivačného príkladu kreslenia štvorca s rôznymi veľkosťami strán. Pričom sme využili známe didaktické odporúčanie, didaktický postup pri téme premenné, kreslenie krabičiek pre znázorňovanie vyhradenej hodnoty miesta pamäti pre premennú. Ďalej sme sa venovali forcyklom, kde našim cieľom bolo, aby si žiaci dokázali rozoznať opakujúce vzory a zovšeobecňovať a zapisovať riešenie pomocou cyklu. Najprv na prvej hodine sme využili motiváciu kreslenia štvorca, známy didaktický postup kreslenie štvorca. Učiteľ nakreslil štvorec ešte nie pomocou konštrukcie cyklu, ale vypísaním postupnosti príkazov, kde poukázali na to, že príkazy dopredu a vpravo sa opakujú 4-krát, tak zaviedol učiteľ pojem, čiže zoznamil učiteľ žiakov s konštrukciou cyklu vo forme, v tejto forme prvej, ako vidíte, a s pomocou vymenovania hodnot pre premennú. A následne žiaci riešili na celej hodine úlohy určené pre zbieranie skúseností. Na nasledujúcej hodine sme zaviedli motivačný príklad kreslenia slnka s 24 lúčmi, kde sme sa stretli s problémom vymenovania hodnot pre 24 hodnot pre premenu. Pomocou tohto príkladu sme zaviedli funkciu range a teda aj konštrukciu s funkciou range. Následne sme sa venovali forcyklom s riadiacou premennou v tele cyklu, kde sme použili motivačný príklad kreslenia špirály. Tento príklad riešili spoločne učiteľ aj so žiakmi, pričom na začiatku učiteľ poukázal na rozpísal príkazy, akými by sme vedeli nakresliť túto špirálu bez konštrukcie cyklu. Následne diskusiou prišli na to, keďže žiaci už poznali pojem premennej, že tento
že hodnoty v príkaze forward, čiže dopredu, sa postupne zvyšujú. A tým aj prišli aj na to, že môžeme použiť premennú, ktorú postupne zvyšujeme. Nasledovala otázka učiteľa, ako upraviť tento program tak, aby sme nemuseli použiť ďalšiu premennú, teda premennú A. Týmto sme zaviedli pojem riadiacej premennej a tým aj využitie riadiacej premennej v tele cyklu. A na nasledujúcich vyučovacích hodinách sme sa venovali vnorerým cyklom, kde sme využili motiváciu kreslenia štvorca s prerušovanými čiarami. A tu sme odporúčali učiteľom, teda odporúčame učiteľom zdôrazniť toto dvojité odsadenie, teda jedno odsadenie pre vonkajší cyklus, odsadenie tela cyklu pre vonkajší cyklus a druhé odsadenie pre vnorený. Následne sme sa venovali téme funkcie. Na prvej hodine sme využili funkciu, teda učiteľ zaviedol konštrukciu funkcie pomocou funkcie bodka, teda kreslenie obrázkov, kde sa objavujú, kde sú bodky. A tým pádom si nacvičili žiaci pomocou definície funkcie bodka si nacvičili žiaci používanie, volanie funkcie pri kreslení obrázkov. Následne sme sa venovali, na nasledujúcej hodine spolu s učiteľom si zopakovali definíciu funkcie a spoločne zadefinovali funkciu štvorec, kde v tele cyklu, v tele funkcie sa objavuje cyklus. Tu odporúčame takisto zdôradniť významy odsadení pre telo cyklu a pre telo funkcie. Následne sme sa venovali funkciám s parametrami, kde sme využili motiváciu kreslenia štvorca s rôznymi veľkosťami strán. Učiteľ spolu so žiakmi vyriešili prvý príklad kreslenia štvorca, kde zadefinovali funkciu štvorec s parametrom strana. Tu sme odporúčali učiteľom zdôrazniť, teda postupne odkrokovať, čo sa deje pri odovzdaní parametra, teda vytvorením premennej strana, vyhodnotením následne v príkaze forward, vyhodnotením tohto príkazu a následne odporúčame zdôrazniť, že premenná strana po vykonaní funkcie zanikne. Ďalej sme sa venovali funkciám s dvomi parametrami a polohe korytnačky a náhodnosťou. Túto tému, vlastne príkaz na zmenu polohy korytnačky, sme zaviedli pomocou motivačného príkladu kreslenia hviezdnej oblohy. Tento príklad sa ťahal cez celú vyučovaciu hodinu, pričom učiteľ spoločne riešil túto úlohu so žiakmi. Najprv teda nakreslili pomocou funkcie hviezda hviezdu, následne zmenili polohu korytnačky a na iných pomocou zmeny polohy korytnačky vykreslili niekoľko hviezd, ale s motiváciou, že na hviezdnej oblohe sú tie hviezdy na náhodných pozíciách, tak sme zaviedli aj generovanie náhodných čísiel pomocou
pomocou príkazu from random import run range as náhodne. A tým sme príkaz, teda funkciu run range nazvali funkciou náhodne. Čiže následne sme generovali náhodné čísla pomocou funkcie náhodne. Žiaci riešili na nasledujúcich hodinách úlohy, ako napríklad kreslenia kvetiniek na lúke alebo kreslenie mnohouholníkov, kde sa žiaci zoznámili aj s náhodným výberom farby. Ako poslednú tému sme si zvolili tému vetvenia. Využili sme motiváciu príkladu bláznivej predpovedi počasia, kde si žiaci sami generovali, teda kde sme vytvorili program, ktorý náhodne generoval teplotu pre daný deň, teda vlastne pre celý týždeň, a znázorňovali sme ich na slupcoch. Tie slupce sme vyfarbovali podľa teploty, keď teplotu väčšiu ako 15 stupňov sme kreslili červenou farbou a menšiu sme kreslili modrou farbou. Pri tejto téme sme zahrnuli do cvičení pre žiakov aj známe príklady, ako napríklad hádzanie mincov alebo generovanie istých počet bodiek na obrazovke na náhodných pozíciách a vyfarbovanie tých bodiek podľa súradníc. Ďalej sme zadali žiakom projekt, záverečný projekt, ktorý slúžil ako sumatívne hodnotenie a fixáciu učiva. Žiaci si precvičili pojmy a poznatky ako z celého kurzu, že premenné priradenie, konštrukciu cyklu, funkcie s parametrami, generovanie náhodných hodnot a vetvenie. Tu vidíte niekoľko ukážok, aké projekty vznikli počas overovania. Teda overovanie prebiehalo v dvoch gymnáziách v Bratislave, celkovo v troch skupinách žiakov, pričom sme sledovali otázky učiteľov a aj chyby a otázky žiakov a podľa toho sme upravovali a doplňali tieto materiály. Stretli sme sa s kladnými reakciami žiakov, a ako napríklad v jednej skupine na začiatku žiačky neboli motivované k programovaniu, avšak na konci, už pri posledných vyučovacích hodinách si sami ostávali cez prestávku po hodine a dokončovali bonusové úlohy, za ktoré nemali slúbené ani jednotku, čiže z vlastnej motivácie. Stretli sme sa aj s reakciou rodiča, ktorý nám na papier pre povolenie od rodičov, pre súhlas, pre výskum, nám napísal takýto krásny odkaz. Pokračovanie výskumu. Výskum týmto nekončí. Metodické materiály sú voľne dostupné na tejto webovej adrese. A ja by som chcela poprosiť učiteľov o spoluprácu, o pripomienkovanie týchto materiálov. Tieto materiály sme vďaka podpore občianskeho združenia SPAJ sme ich vytlačili a sú voľne dostupné pre 30 výtlačkov, je voľne dostupných pre účastníkov EduTracku. Takže po prednáške, teda cez prestávku, si kľudne môžete si zobrať tieto materiály. V ďalšom výskume, v ďalšej časti môjho výskumu by som sa chcela venovať sledovaniu prechodu učiteľa, čiže otázky a problémy, s ktorými sa stretli učitelia počas prechodu
na jazyk Python. Ďakujem za pozornosť.